Priestory ľavého depozitu Holického zámku krášľa v týchto dňoch práce žiakov výtvarného odboru základnej umeleckej školy. Každoročnú prehliadku toho najlepšieho od mladých nádejných tvorcov otvorila 1. júna slávnostná vernisáž. Riaditeľ školy Peter Kovárik v príhovore poďakoval vystavujúcim žiakom aj učiteľkám Jane Mikuláškovej, Gabriele Vávrovej, Žanete Klimentovej a Zuzane Jašovej, ktoré mladým výtvarníkom odovzdávali v rámci štúdia cenné skúsenosti. Vďaku vyjadril aj rodičom za podporu detí pri rozvoji ich umeleckého nadania. Vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček v príhovore ocenil množstvo i pestrosť vystavovaných prác, ktoré opäť potvrdzujú, že Holická Zuška má aj v tejto oblasti mnoho talentovaných žiakov. Na jej realizácii sa podielali žiaci od najútlejšieho veku až po študentov stredných škôl. Takmer 200 autorov, vrátane tohtoročných absolventov výtvarného odboru, stvárnilo vo svojich prácach architektúru a jej prvky dávneho Egypta, Grécka, z obdobia renesancie, gotiky a secesie až po súčasné trendy. Výstava ponúka zhruba 500 obrázkov, spracovaných rôznymi výtvarnými technikami, ako sú kresba, maľba, grafika, PC grafika, vosková batika, keramika či priestorová tvorba. Záujemcovia si ich môžu prísť prezrieť zdarma až do 21. júna, každý utorok, v stredu a vo štvrtok od 14. do 17. hodiny.